Podcast Úvo. Podcast o tom, čo sa deje vo svete verejného obstarávania. Želám vám príjemný deň. Vítam v našom podcaste jednu z najvýraznejších osobností verejného obstarávania na Slovensku, pána Michala Garaja. Pozdravuje vás Petra Šupaková. Podcast Úradu pre verejné obstarávanie. Pán Garaj, popíšte nám na začiatok vašu cestu k problematike verejného obstarávania. Ako dlho sa venujete tejto téme? Dobrý deň, v prvom rade ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim. Mimochodom, Petra, z tohto podcastu som počul zatiaľ všetky diely, tak mám až trošku trému, že dúfam, že tu nebudem trepať 2 na 3. Ja som začal s VOčkom asi 13 rokov dozadu a úplne náhodou. Myslím, že aj všetci vaši predchádzajúci respondenti to takto nejako popisovali. Ja ako malý chlapec som nesníval o tom, že budem VOčkár. Som chcel byť hokejistom, ale jeden môj bývalý spolužiak a súčasný kamarát Tomáš Hriban, on pracoval na Úvo a mi raz na pive o tom tak zanietene rozprával a ma úplne nadchol. Potom som si všimol, že Úvo má vonku vyhlásené výberko, tak som sa prihlásil. Asi som nezanechal najlepší dojem, pretože ma prijali iba do dočasnej štátnej služby, zástup na matersku. No ale tam to začalo, tam som teda na Úvo ako referent pôvodne. Tá téma ma nadchla. Potom nastal taký veľmi zásadný zlom. Sa mi podarilo veľkým šťastím a na odporúčanie mojej bývalej šéfky Zuzky Krajčovičovej získať štipendium od EBRD, čo je taká rozvojová banka. A mal som možnosť ísť študovať verejné obstarávanie do Ríma, kde som strávil pol roka. A tam som zrazu zistil, že to, čo som si myslel, že je verejné obstarávanie, vlastne vôbec nie je verejné obstarávanie. Že tam, ja som to aj, keď som pracoval na Úvo, vnímal ako takú právnu disciplínu, že to je vlastne, že dobrý obstarávať, že ten, čo pozná paragrafy. A tak postupne zistujem, že všade na západ od nás, aj na sever od nás, napríklad v Škandinávii, to je vnímané ako ekonomická disciplína, že to je umenie kúpiť čo najväčšiu hodnotu za čo najmenej zdrojov. A právo je iba taká, že už keď nadizajnujete ekonomicky rozumný nákup, tak už iba zistíte, že či náhodou nie je v rozpore so zákonom. Ale v prvom rade nadizajnujte chytrú súťaž. Až v druhom rade pozrite, či náhodou neporušujete zákon. A u nás to bolo takmer vždy, možno aj dodnes je naopak, že u nás to je, že neporušte zákon a keď vám z toho ešte aj vypadne dobrý výsledok, tak super, že to je bonus. Myslíte, že ako keby ten náš zákon je o mnoho viac tak procesne orientovaný a nesleduje práve ten výsledok, ktorý by mal byť zmyslom toho verejného obstarávania? Ja si nemyslím, že to je vecou zákona, ja si skôr myslím, že to je vecou nás, ľudí z fachu, že my to máme tak inak nejako pochopené, že my to vnímame ako predovšetkým právnu disciplínu, že ja keď sa na svojich školeniach ľudí pýtam, že kto je podľa vás dobrý VOčkár, tak naozaj najčastejšia odpoveď je, že ten, kto neporuší zákon. Že my sme si tu z toho spravili, tak sme si najprv skomplikovali pravidla, teda so zákonom to aj súvisí, že dnes je naozaj objektívne náročne sa v nich vyznať a už keď sa človek vyzná v tom práve, tak už je považovaný za experta. Ale napríklad v tom Ríme ekonomovia právnikov skôr, nechcem povedať, že vysmievali, ale oni hovorili, že keď chcete dať čo dobre obstarať, právnika volajte čo najneskôr, hej? A podobne. Úplne iný prístup. Mne to úplne otvorilo oči. Tam nie každý môj spolužiak to mal tak, že niektorých to nezaujímalo, ale ja som to každý deň hltal, pol roka, 6 dní v týždni, až som sa vrátil s tým, že my tu možno aj nemáme vôbec pochopený ten verejný nákup tak, jak by sme mali mať. Prečo si myslíte, že na Slovensku je takáto situácia? S čím to môže súvisieť? Mám na to teóriu. Ja si myslím, že tie západné štáty a napríklad štáty v Škandinávii majú obrovskú výhodu, že nemali 40 rokov komunizmus. To znamená, tu si treba uvedomiť, že keďže my sme mali 40 rokov centrálne plánovanie a komunista rozhodoval o tom, kto bude čo stávať, kto bude čo vyrábať, kto bude čo dodávať, tak tu neexistovala profesia, ktorá sa živila organizovaním súťaží. Nemala tu prečo existovať. To znamená, keď sa tu po 40 rokoch znovu začal budovať trh, tým pádom, keď už máte trh, keď už máte konkurenciu, tak až vtedy má zmysel súťažiť, tak zrazu tu nebol nikto, kto by mal skúsenosti so súťažením. My sme sa to museli všetci naučiť znovu. Keď si vezmete, ako ten proces prebiehal, bolo, že najprv niekto prijal zákon a tým pádom prvá naša úloha bola naučiť sa ten zákon. Hej? A potom sme vstúpili do EÚ a prišla, že vlna regulácie. Čiže zase sme to tak ako si chytali za chvost a potrebovali sme sa najprv naučiť tú reguláciu. V istom zmysle sa mi zdá, že my dodnes ešte chytáme za chvost tú reguláciu, namiesto toho, že by sme sa na chvíľku zastavili a povedali si, že nie je ten zmysel nákupu tam, kde bol odjak živa, to je v tej ekonomii, v tej chytrosti, v tej rozumnosti. Je to teória, nemám to tak na datách potvrdené, ale z hodou okolností, keď sa pozriete na tie postsoc štáty,
tak majú veľmi podobné problémy takmer všetky. Lebo tie západné a škandinávské, napríklad tam mohol smernicu v roku 2004 implementovať pokojne niekto, kto mal 30 rokov skúsenosti s obstarávaním. U nás taký človek nebol. Ešte jeden taký fun fact. Ja si pamätám zo začiatku mojej kariéry, ako sme si hovorili, že kontrolóri nadávali na obstarávateľov, že sú slabí a obstarávateľia nadávali na kontrolórov, že sú slabí a obidve skupiny si tak hovorili, že kiež by sme tu mali skupinu ľudí, ktorí majú skúsenosti aj s kontrolingom, aj s obstarávaním. No len keď si zoberiete, že 10 rokov po revolúcii, kto mohol mať 10 rokov skúseností s kontrolingom a 10 rokov skúseností s obstarávaním? Hej? Že my sme museli vytvoriť najprv skupinu kontrolórov a tí nemali mať ako skúsenosti s obstarávaním. A zároveň sme potrebovali vytvoriť skupinu obstarávateľov, ktorí ale nemali mať ako skúsenosti s kontrolingom, lebo za to 40 rokov nerobilo. Čiže ono nutne tie dve skupiny ako keby sa vyvíjali popri sebe a neboli veľké prieniky. Aj to je taká výzva, že dodnes to vlastne preklenúť a dostať viac kontrolórov do praxe a viac praktikov do kontroly. Presne to bola moja ďalšia otázka, pretože v Európskej únii sme už viac než 20 rokov, ale tie procesy sú stále veľmi náročné, sú stále plné rôznych detailov, rôznych termínov a stále to všetkým príde viac procesne orientované ako naozaj zamerané na ten ekonomický výsledok. Takže ako z toho von? Takto, že možno ani netreba vymýšľať nejaké riešenie, že kiež by sme my zmenili svoj vlastný mindset, že kiež by sme, napríklad keď si vezmete, že kde sa na Slovensku učí verejné obstarávanie, tak keď už, pokiaľ viem, som bol aj prednášať, tak na právnickej fakulte Trnavskej univerzity a na právnickej fakulte UKačky v Bratislave. Čiže zase sme pri tom istom, že máme právnické fakulty, ktoré učia nákup a učia tam tie pravidlá. A je to dôležité, ale to nie je podstata. Podstata nákupu už fakt od mamutov bola snaha získať čo najviac za čo najmenej. Vždy to bola ekonomia, vždy to bola tá chytrosť. Keď si vezmite históriu našich pokusov o profesionalizáciu, tak to vždy prakticky skončilo pri tom, že sme sa skúšali navzájom zo zákona. To nedáva zmysel. Ten zákon sa mení, to, že ja si spravím skúšku, test zo zákona je možno pekné, ale je to dosť zbytočné. My sme ako keby nepochopili, že to je v prvom rade tá ekonomická disciplína. My by sme sa mali vzdelávať ekonomicky. Viem o vás, že ste pôsobili na magistráte v Bratislave. Darilo sa vám práve tento mindset priniesť do procesu obstarávania na magistráte? No to bol vlastne taký ten druhý míľnik v mojej kariére v úvodzovkách, že keď som sa vrátil z toho Ríma, tak som bol veľmi nepokojný a ako si ma už prestalo baviť kontrolovať to, čo vytvorili iní a strašne sa mi žiadalo ísť tvoriť. A vtedy sa naskytla príležitosť a dostal som ponuku ísť na magistrát. Bratislava mala aj nového primátora Matúša Vala, ktorý je ešte aj dnes primátor. A dostal som príležitosť teda ísť tvoriť. A som bol dosť, by som povedal, hlúpy a prijal som to, lebo ja som vedel, že to môže byť ťažké, ale absolútne som nevedel odhodnúť, ako nejaký taký jednoduchý kontrolórik, že čo to vlastne znamená ísť rovno do praxe pre jedného z najväčších obstarávateľov, rovno to aj viesť, celé to oddelenie. Čiže ja som bol dosť taký naivný a tým pádom mi možno aj nenapadlo sa zamýšľať nad tým, čo všetkým sa môže pokaziť, ale rovno som tie aplikačné veci z Ríma začal proste pretláčať. Odkedy som prišiel na magistrát viac menej od prvého dňa sme prestali používať relatívne vzorce, prešli sme na lineárne nezávislé vzorce. Ten model sme postupne zlepšovali, ale de facto platí, že za 6 rokov, čo som bol na magistráte, sme relatívny vzorec použili možno raz. Mohli by ste nám priblížiť relatívny a lineárny vzorec? Tak troška ťažšie sa to vysvetľuje pre poslucháctvo, že lepšie by bolo si to ukázať vizuálne, ale relatívny vzorec je vzorec, kde najvyšší počet bodov dostane najnižšia ponuka, keď sa bavíme o cene, a potom o koľko som drahší, o toľko menej bodov dostanem. Keď najlacnejšia ponuka je povedzme 50 eur za kus čohokoľvek, tak dostane plný počet bodov. Nech to je 70 bodov za cenu. Dobre? Ak moja ponuková cena je 100 eur, teda ak som dvakrát drahší, tak podľa logiky relatívneho vzorca musím dostať dvakrát menej bodov. Čiže ak najlacnejší dostal 70 a ja som dvakrát drahší, musím dostať 35 bodov, lebo to je dvakrát menej. Tento relatívny vzorec je najčastejšie používaný v Československu. 99% súťaží, kde sa niekto konečne odváži použiť kvalitu, tak dá tam relatívny vzorec. A podľa ekonomov je jeden z najmenej vhodných. Je úplná zhoda v ekonomickej literatúre, že keď sa chcete pripraviť o kontrolu nad vlastnou súťažou, tak použite relatívny vzorec. Ak si chcete kontrolu zachovať, tak použite iný. Čo to môže reálne spôsobiť? No v prvom rade je, že relatívny vzorec je aj preto relatívny, pretože na výpočet bodov potrebujete do vzorca dosadiť dve ponuky. Tú najnižšiu a potom tú hodnotenú. Blbé je, že vy keď pripravujete súťaž, neviete, aká bude najnižšia. To znamená, vy si nedokážete namodelovať, kto za akú ponuku dostane aký presný počet bodov. Pretože neviete, nemáte ako predvídať,
aká bude tá najnižšia. To vám ale znemožňuje tým pádom vypočítať si hodnotu, peňažnú hodnotu jedného bodu. Ak nepoznáte peňažnú hodnotu jedného bodu, to znamená, čo má uchádzač spraviť s cenou, aby získal presne jeden bod, tak potom viete, aká je hodnota vašej kvality, keď rozhodnete, že tuto za väčší harddisk dám 10 bodov. Ale čo to je dostať 10 bodov? To nie sú také imaginárne body, nejaké hitiky alebo kudos. Tých 10 bodov má vždy úplne konkrétny finančný dopad na konci. Tých 10 bodov umožní niekomu byť drahší a predsa vyhrať. O koľko drahší je tá otázka? Ak použijete relatívny vzorec, tak si znemožňujete tú otázku zodpovedať. Vy si znemožníte určiť hodnotu jedného bodu. Vy vyhodíte von hodnotiaci model a nemáte šancu odhadnúť, ako dopadne, a len dúfate, že dopadne dobre. A veľmi často nedopadne. Veľmi často vybuchujú súťaže kvôli relatívnemu vzorcu. No, tak aby som to skrátil a neunudil úplne všetkých, lineárny vzorec je taký vzorec, ktorý vám tú kontrolu nad VOčkom dáva. Že vy si stanovíte, aká má byť hodnota kvality a vy viete docieliť, že ak raz poviete, že za väčší harddisk si chcem preplatiť 50 eur, tak nezávislý model vám umožní docieliť, že vždy to bude tých 50 eur. Zavedením týchto postupov, s čím si sa stretli na magistráte napríklad? Bolo toto prijaté pozitívne? Nie, vôbec. Často to bol boj, ľudia boli na niečo zvyknutí. To možno poznáte, že keď sa spýtate, že a prečo to vlastne robíme takto, tak často odpovedia, lebo však vždy sme to takto robili. Už bez ohľadu na to, či to logiku dáva alebo nie. Takže často sme to museli pretláčať. Často aj samotné firmy boli nezvyknuté na to. Napríklad ten lineárny nezávislý vzorec má tiež on taká odbočka, ale že pre mňa zaujímavá je, že tam nikto nedosiahne plný počet bodov. Takže firmy zvyknuté, že vždy má niekto tých 70 bodov a my máme potom, 60, zrazu pracovali s hodnotiacím modelom, kde niekto dostal 1,7 bodu a ten druhý 10,7. A aj nám písali, že nemáte tam nejakú chybu, že ak to je možné, že dostanem iba 1,7 bodu. A nemali ani firmy pochopené, že nie je rozhodujúce, aký absolútny počet bodov dostanete. Dôležitý je ten relatívny rozdiel medzi vami a konkurenčnou firmou. To znamená, že ak by som ja dostal 60 bodov a vy 70, tak je rozdiel 10 bodov, ktoré potrebujete dohnať niekde v kvalite. Ak by som ja dostal 0 bodov a vy 10, tak je opäť relatívny rozdiel medzi nami je rovnaký. Potrebujeme 10 bodov dohnať v kvalite. Takže dôležité nie je, či budete mať 6500 bodov a ja 6510, alebo 0 a 10, alebo 50 a 60. Dôležitý je ten relatívny rozdiel. No tak aj toto mali firmy problém pochopiť. A okrem toho aj naši interní zákazníci, teda naši vlastne gestori. Ja si nemyslím, že som bol nejaký obľúbený na magistráte, že naše zákazky boli buď zlé, alebo neskoro, ale nechcem sa tu teraz opúšťať. Buďme radšej pozitívni. Môžem vám potvrdiť, že obcov, ktorá pôsobí v oblasti verejného obstarávania, ste mimoriadne rešpektovaní a považovaní naozaj jednu z najvýraznejších osobností, s ktorou sa môžeme vôbec rozprávať o týchto témach. Tým pádom by som rada prešla k našej obľúbenej téme v tomto podcaste, a to je práve centrálne verejné obstarávanie. Vieme, že teda na Slovensku ako jednou z veľmi mála krajín Európskej únie dneska stále tento model chýba. Vieme o tom, že boli nejaké veľmi malé pokusy na viacerých rezortoch, ale nie je to stále v takej podobe, ako by sme si priali. Mohli by ste nám priblížiť, ako ste vy začínali centralizovať na magistráte a zároveň, čo by bola vaša vízia pre Slovenskú republiku? Ja som sa tak lepšie zoznámil s centralizáciou, keď som mal zase druhú možnosť študovať v zahraničí, a to bolo vo Viedni, kde Viedenská, tuším, ekonomická univerzita spolu s BBG usporiadali taký študijný program, ktorý sa zaoberal primárne centralizáciou. A tam som zrazu zistil, že vlastne to je trend všade naokolo a zasa len u nás nie. A aj ma to tak zaujímalo, že kde je vlastne háčik. Pretože my sme už predtým mali na magistráte rôzne pokusy a tie pokusy prakticky vždy dopadli dobre. Najlepšie sa to vysvetľuje na príklade. Tak predstavte si, že magistrát má nejakých 50 dcérskych organizácií, môže to byť základné umelecké školy, ale je tam aj zoo, Marianum, centra voľného času a tak ďalej. A ak by si mal každá z týchto organizácií zvlášť obstarávať mobilný paušál, niekde je to 10, niekde je to 15, niekde je to 20 mobilných paušálov. Možno by si aj vyrokovali s dodávateľom alebo vysúťažili o čosi lepšie podmienky, ale fakt je, že by tých 50 dcérskych organizácií muselo robiť plus minus 50 obstarávaní a zároveň, keďže by išlo vždy o nejaké desiatky alebo stovky paušálov, tak by si vyrokovali pomerne nízke tie množstevné zľavy. Centralizácia má práve v tomto význam, že my sme to na magistráte vzali pod seba, obstarali sme vyše 1000 paušálov, to znamená v prvom kroku ušetrili sme peniaze tým, že sa nerobilo 50 samostatných obstarávaní, ale spravilo sa jedno veľké. A zároveň sa nám podarilo v tom čase vysúťažiť mobilné paušály s nekonečnými volaniami a 10 giga dát za tuším 2 eurá.
čo nie je možné dosiahnuť, ak by ste obstarávali iba po desiatkách paušálov. Toto sa dá dosiahnuť iba keď naozaj máte veľký objem. Nebude sa vždy dariť dosiahnuť až také výrazné úspory. Centralizácia, toto je len príklad, centralizácia nezabezpečí vždy 75% úsporu. Ale na podobnom princípe je založený ten nápad. Na čo v tomto štáte ročne robíme 100 obstarávaní na laptopy, 100 obstarávaní na auta, 100 obstarávaní na nábytok, 100 obstarávaní na energie a tak ďalej. Mohol by som pokračovať a pokračovať. Fakt sme takí bohatí, že sme schopní financovať 100 rôznych tímov zložených z právnika, gestora a obstarávača, ktorí sa snažia obstarať to isté, čo iný tím vedľa v budove. Zmysel centralizácie je v tom, že správame jeden tím, nie 100. Správame jedno obstarávanie na laptopy a tým ušetríme strašne veľa peňazí už na samotnej organizácii. Zároveň ten jeden tím budeme vedieť lepšie zaplatiť ako 100 malých tímov. Tým pádom ho vieme profesionalizovať. Vieme mať jedno obstarko, ale ešte aj dobré obstarko. A tým, že kupujeme zrazu nemáme 100 obstarávaní po 10 laptopov, ale 1 na 1000, vieme docieliť oveľa nižšie jednotkové ceny a tým vlastne poskytnúť službu pre všetkých. Týka sa to samozrejme aj samospráv, máme ich takmer 3000. Vidíte aj pre nich obrovskú úľavu v prípade, že by sa zaviedla takéto centrálne obstarávanie? Obrovskú. Viem, že samosprávam sa veľmi uľavilo tým, že sa zvýšili limity pre výnimku a tak ďalej a dnes už majú väčšinu svojich potrieb práve v tej zákazke malého rozsahu. Práve preto aj v zahraničí funguje tá centralizácia tak, že nie je jediný zmysel jej existencie v tom dosiahnuť nižšie ceny, ale takisto vytvoriť rýchly a ľahký proces nakupovania. Tu sa dostávam napríklad k tomu BBG v Rakúsku, kde oni vytvorili štátny e-shop. Predstavte si to, každý používa nejaký e-shop, keď si ide dačo kúpiť. Tak v Rakúsku majú štátny e-shop, ktorý je normálne pekný, je pekne nadizajnovaný, máte tam obrázky, popis tovarov. A teraz nejaký starosta, kde si v strede Rakúska si otvorí ten štátny e-shop, hodí si do košíka 10 laptopov, 10 monitorov, jednu oktávku a ja neviem čo, 100 mobilov, dá objednať a jemu to proste príde. A zároveň je zabezpečená tá hospodárnosť. Toto bolo pre mňa jedno z takých najväčších pridaných hodnôt. Ja som teda tiež absolvovala tento program, síce v neskoršom období ako vy, ale za mňa toto bolo úplne neuveriteľné, že v podstate presne to, čo dneska riešia audity a podobné veci, čo sa každý ten starosta bojí, že je to dostatočne hospodárne, vlastne ten špičkový tým zabezpečí. To bolo pre mňa tiež úžasné poznanie. To bolo skvelé aj z toho pohľadu, že vlastne keďže to plní jedna organizácia, ktorá agregovala potreby všetkých ostatných, napriek tomu, že kupujete možno len jeden laptop, je to všetko nadlimitné. To znamená, vám môžu prísť neskôr kontroly, môžete neskôr získať napríklad možnosti externého financovania a nikto vám nepríde vytknúť, že ste to kúpili v rozpore s pravidlami, keďže každú jednu vec kúpenú cez e-shop máte obstaranú nadlimitne. To je ďalší benefit pre obce. Často sme sa stretávali s tým, že až dodatočne vznikla nejaká možnosť prefinancovať niečo a teraz sme išli spätne pozerať proces VOčka, či spĺňa aj prísnejšie požiadavky externého financovania. Ak by to robila jedna agentúra, ktorá by si postrážila aj podmienky externého financovania, prakticky všetko, čo sa v tom e-shope kúpi, by sa dalo aj neskôr externe prefinancovať a tak možno aj zvýšiť čerpanie fondov. Čo si myslíte, ako máme začať? Čo by bolo momentálne potrebné urobiť, aby sme mohli naštartovať túto tému? Skvelá otázka. Veď my sme ju konzultovali aj s viacerými zahraničnými expertami, kde už tá centralizácia zavedená je a prakticky všetci sa zhodli na tom, že v prvom rade treba chcieť. A teraz ja viem, že to je také klíše, ale že v tom sa práve že skrýva veľa. Napríklad v Rakúsku nám hovorili v tom BBG, že schody zo spodu nezametiete. To znamená, že musí sa hore spraviť rozhodnutie čo najvyššie, že ideme na to, že centralizácia má zmysel a zároveň sa to rozhodnutie musí udržať pri živote aj pri prvej nejakej chybe, pretože chyba nastane. Ako náhle človek začne niečo robiť, je otázka času, kedy spraví prvú chybu. To znamená, že tá centralizácia, tá myšlienka musí ostať životaschopná, aj keď niekto napríklad nájde cez Black Friday laptop o 7 eur lacnejší, ako je v tom štátnom e-shope, tak to neznamená, že je tá myšlienka zlá. Tá myšlienka je stále dobrá a musí mať, nechcem použiť ďalšie klišé, že musí tu byť spoločenská zhoda na tom, že to je užitočné. Možno by som sa teraz na príklade Slovenska vyhol znovu experimentovaním s nejakými novými politikami a tak ďalej, pretože tá centralizácia má jednu strašne veľkú výhodu. Tým, že funguje približne v 15 štátoch EÚ a v niektorých 70-80 rokov, že Hanzel vo Fínsku bol pred 80 rokmi, BBG pred 25 tuším dozadu, ADA vo Švédsku má dlhoročnú tradíciu.
Oni už veľa práce spravili za nás. Aj oni navštevovali rôzne slepé uličky, zistili, že tadiaľ to nevedie. Napríklad sa snažili centralizovať niečo, čo nie je štandardizovateľné, napríklad stavebné práce a podobne. Zistili, že OK, toto nie je cesta. Z tej slepej uličky sa museli vrátiť. A o tom všetkom zanechali nejakú stopu. Takže my máme výhodu, že my môžeme nasledovať ten najvyšľapanejší chodníček a všetky tie slepé uličky už nemusíme nutne navštevovať. Zároveň sú rôzne štúdie a o tom sa píšu desiatky článkov, že tá centralizácia má zmeraný pozitívny vplyv na verejné financie. Napríklad OECD vo svojej štúdii hovorí, že úspory sa pohybujú od 25 do 50%. Príklad našich paušálov, aj keď vravím, že extrémny, tam bola úspora 75%. Zároveň sú vyčíslené aj úspory na tých transakčných nákladoch. To znamená na tom, že nerobí 100 alebo 3000 obcí obstárko na to isté, že sa spraví jedno obstárko v štáte. Zároveň existuje skvelá talianska štúdia, ktorá popisuje, že ak si myslíte, že najväčšie plytvanie vo verejnom obstarávaní je spôsobené korupciou, tak ste na omyle. Tá štúdia preukázala, že najväčšie plytvanie je spôsobené nekompetentnosťou. To znamená, veľmi často ľudia s dobrým úmyslom alebo bez zlého úmyslu spravia proste nešikovné ekonomické rozhodnutia. Dajú možno aukciu tam, kde aukcia nemá byť, rozdelia možno zakázku na časti tam, kde rozdelená byť nemala. A tak sa môže strácať až 22% úspor. Tá talianska štúdia dokázala, že ak by všetci obstarávateľia obstarávali tak, ako 10% tých najlepších, tak by sa ušetrilo v talianskej verejnej správe 22% len na kompetentnosti. Tu by som to možno aj ukončil tým, že musíme si dať na Slovensku pozor, aby sme necentralizovali neschopnosť. Centralizácia ide ruka v ruke s profesionalizáciou. To znamená, tam bude kľúčové zabezpečiť, že keď už ten jeden tím robí VOčko, tak nech vie, čo robí. Nech to nie je takto, kto netuší. Lebo potom si centralizujeme vlastne zlé výsledky namiesto dobrých. Nedá mi inak ako so všetkým súhlasiť, pretože naozaj vieme aj o tom, že sa na nás valí obrovský rad nových regulácií práve z Európskej únie. Obsahujú veľmi veľa nových požiadaviek na našich obstarávateľov a vzniká presne otázka v takomto obrovskom množstve verejných obstarávateľov je vôbec možné, aby dokázali všetky tieto požiadavky zapracovať. Vy ste súčasťou pracovnej skupiny, ktorá sa týmto novým reguláciám venuje. Ako to celé vnímate? Priama odpoveď na vašu otázku je, že nie je to možné. Nie je možné, že by aj v Brezne, aj na Puncovom úrade, aj neviem kde na Vúcke, že by všade fungovali a pracovali experti, ktorí stíhajú sledovať všetky tie trendy a všetky tie nariadenia, ktoré už sú tu, alebo ktoré na nás ešte len idú. Že to je taký veľký objem, že je veľmi naivné očakávať, že budeme mať pod každým stromom experta na celú tú reguláciu. Je naša domáca úloha, nám Európska únia vytvorila všetky možné predpoklady pre centralizáciu. Je to v smerniciach, je to v recitáloch. Je našou domácou úlohou vytvoriť systém, kde nepotrebujeme 500 expertov, aby to ovládalo, ale povedzme 10. A to je tá centralizácia. Ja som teraz členom expertnej skupiny Európskej komisie pre novelizáciu smerníc o verejnom obstarávaní. To znamená, nezaoberáme sa tými nariadeniami, to sa nás ani neškrtlo. Ja mám v svojom živote strašne veľa šťastia. Ku mne sa dostávajú veci, že takedy nechápem ako, tak aj opäť toto je skúsenosť, kde ma ukecali, nech pošlem životopis a Európska komisia zo 100 životopisov vybralo aj ten môj a sedíme tam teraz 20 alebo 30 a rozmýšľame o tom napríklad, ako zjednodušiť tú európsku reguláciu VOčka, alebo napríklad či nezaviesť a v akej podobe aj tzv. EU preference, to znamená možnosť, ako vo verejnom obstarávaní preferovať tovary, služby a práce, ktoré pochádzajú z Európskej únie. Nemôžem ísť do detailov, lebo som viazaný mlčanlivosťou, ale keď vás to ešte viac zaujíma, tak môžeme sa o tom pobaviť trošku. Čo nám môžete povedať? Je to super už vôbec, ako je zabezpečená organizácia tej pracovnej skupiny, že tam sa vlastne zíde 20 až 30 ľudí z úplne rozdielných zázemí. Je tam profesor, je tam sudca, je tam z akademickej obci, je tam dosť ľudí. A teraz, keď si vezmete, že už to je výzva, ako nás vôbec zorganizovať, aby sme tam len 6 hodín nebola voľná diskusia a dobre, dovidenia, tak už to je pre mňa zaujímavá skúsenosť, že je to tam veľmi dobre zorganizované. Nás takmer vždy rozdelia na menšie skupiny, zadajú tej menšej skupine tému, my sa snažíme vypracovať nejaké riešenia, potom jeden člen tej skupiny ostáva pri tabuli, kde sme tie riešenia navrhli a všetci ostatní začnú rotovať. To znamená, zrazu príde úplne nová skupina k tomu jednému členovi, ten im predniesie návrh a tá nová skupina okomentuje, čo sme vymysleli. A potom príde ďalšia skupina a tá zase vylepší alebo nájde nejaký problém alebo nájde nejaký háčik v tom, čo vymysleli prvé dve skupiny. Tak už len z organizačného hľadiska mi to príde fascinujúce, že niekto sa zamyslel nad tým, ako by to mohlo prebiehať a vymyslel pomerne dobré techniky.
No a čo do obsahu, tak je naozaj veľmi silná spoločenská objednávka potom, aby sa úprava verejného obstarávania v Európe zjednodušila. Takže veľmi veľa času sa venuje práve tomu zjednodušovaniu. Potom, ako som spomínal, ten EU preference, to znamená, ako zvýšiť podiel dodáviek, ktoré pochádzajú práve z EÚ. To je tak komplikovaná téma, že zmestí sa to do jednej vety, keď to človek len tak povie. Ale ak sa zamyslíte už len nad tým, že čo je produkt vyrobený v EÚ, je to produkt, ktorý bol v EÚ zmontovaný, alebo je to produkt, ktorého aj samotné materiály pochádzajú z EÚ. To znamená, že dokonca by sme ho museli nebodaj vyťažiť v EÚ. A je EÚ pripravená na to, že by sme tu ťažili napríklad ťažké kovy, ktoré zase na druhej strane do veľkej miery poškodzujú životné prostredie. Už len rozpracovať takúto tematiku si vyžaduje tak veľa úsilia, pretože naďabíte prakticky každým smerom, kde sa pohnete na nejakú prekážku. Ale úplne tomu rozumiem, nakoľko je to pre Európsku úniu naozaj nová téma. Ona vždy bola práve pyšná na to, že ten trh má naozaj otvorený a ten princíp rovnakého zaobchádzania so všetkými potenciálnymi dodávateľmi ju naozaj definoval. Chápeme, že ako sa svet vyvíja, tak vznikajú presne už tieto spoločenské objednávky, ale úplne aj rozumiem, aké je to náročné vôbec k tomu nájsť tieto odpovede, pretože Európa sa tým začína zaoberať de facto až teraz. A koniec koncov už len zistiť, že čoho sa to má vlastne týkať. Že úplne všetkého, ale kto vyrába napríklad mobilné telefóny alebo laptopy v EU. Hej? Že keď sa to bude týkať všetkého, tak hrozí, že prejdeme späť k písacím strojom. Práve, že aj to bola veľká otázka, že čoho sa to vlastne má týkať. Takže ten rozsah bude veľmi pravdepodobne zúžený, že skôr sa to bude týkať. Napríklad cez COVID sa ukázalo, že je naozaj nevýhodné nemať v Európe pomaly žiadneho výrobcu špeciálnych zdravotných alebo ochranných pomôcek. Že ako náhle sa svet zastavil a začal si každý strážiť svoje vlastné zdroje, tak sme v EÚ mali akútny nedostatok prakticky všetkého. Takže napríklad tohto sa to môže týkať, že ak by sa zaviedla EU preference na trhu zdravotných pomôciek, tak zrazu by vznikli stimuly preto, aby sa začalo vyrábať v EÚ, pretože by mali nejakú výhodu. Povedzte nám, prosím vás, také vaše najzaujímavejšie alebo verejné obstarávanie, ktoré ste vykonávali a zanechalo vo vás najsilnejšiu stopu. Napadlo mi ich viacero, ale troška predsa len by som všeobecnejšie odpovedal na tú otázku, lebo ja čo si najviac vážim v tom, čo som za tých posledných 13 rokov v oblasti verejného obstarávania spravil, je práve to, že sa nám podarilo na magistráte vybudovať také oddelenie verejného obstarávania, aké dodnes je. Že ja keď si pamätám, ako som ho pred 6,5 rokmi preberal, tak to bol tím, ktorý sa medzi sebou hádal a verejné obstarávanie mesta bolo veľmi často pokutované. Aj u nás na úrade to bol skôr odstrašujúci, ako pozitívny príklad. Ja som strašne vďačný za to, aj akí ľudia, akí kolegovia a kolegyne sme sa tam stretli, ako sa nám spoločne podarilo vybudovať oddelenie, ktoré je dnes príkladom a pozitívnym. My sme po 2 rokoch skončili na 3. mieste v Zindexe, po 4 rokoch na 1. mieste v Zindexe ako najlepší obstarávateľ medzi veľkými mestami. Podarilo sa nám vybudovať dôvera nielen na magistráte, ale aj na trhu, a to nám umožnilo skúšať tie nové veci, vybudovať až také, my sme to tak volali interne, laboratórium verejného obstarávania na Slovensku. Akákoľvek myšlienka nová, od tých vzorcov cez kombinované predkladanie ponúk, čo je úžasná téma, ktorá vám umožní vytvoriť paralelný vesmír vo vašom obstarávaní a zákazku aj rozdeliť na časti a súčasne ju na časti nerozdeliť, čo je skvelá vec na samostatný podcast. A podobných veľa inovatívnych prvkov, až po napríklad prvé čisté BVA, teda Best Value Approach zákazku, ktorá je už dnes aj ukončená. Na všetky som hrdý. A keďže mám jednu vypichnúť, tak by som asi povedal tú prvú BVA metódu na Slovensku. Čo ste tým obstarávali? A mohli by ste takisto približiť, čo to je Best Value Approach obstarávanie? To je skvelá vec. Začnem tam, čo sme obstarávali. Nie je to úplne ľúbivá téma, pretože možno viacerí viete, v Bratislave sa zaviedla parkovacia politika a teraz ona sa musí aj kontrolovať, lebo nemá zmysel zaviesť pravidlá, ktoré sa nekontrolujú. Takže v súčasnosti to robia kontrolóri, fyzické osoby, chodia, skenujú EČV rôznych aut a tak zistujú, či má auto alebo nemá auto zaplatené parkovanie. Už sami počujete, že to nie je zrovna najefektívnejší spôsob, jak kontrolovať 10 000 aut, takže existuje aj efektívnejší, a to je, že skenovacie zariadenie, ktoré namontujete na strechu auta. Teraz auto ide viac menej konštantnou rýchlosťou, ako mu to umožňujú podmienky, a to skenovacie zariadenie robí cvak a vie za kratší čas skontrolovať oveľa vyšší počet aut. Teraz veľmi dobre sa na tomto príklade vysvetľuje, o čom je to BVA všeobecne, pretože mali sme možnosť, ako vždy, však takto na začiatku aj bolo, že tak poďme teraz našpecifikovať zariadenie jedno, to robíme vlastne vždy s autami, s počítačmi, vždy. Poďme zadefinovať jedno zariadenie
a potom necháme trh už len zasúťažiť si, že kto nám ho dodá najlacnejšie. My sme ale chceli na to ísť inak. My sme si neboli sami istí, že čo všetko ten trh vie dodať. My sme vedeli, že chceme robiť cvak s EČVčkami, ale my sme nevedeli, že či náhodou nemajú tie zariadenia aj nejaké iné funkcionality. Preto sme sa rozhodli, že my si zadefinujeme iba ciele, čo chceme dosiahnuť, napríklad akú presnosť, pri akej rýchlosti sa bude skenovať. Potom sme si zadefinovali, že chceme aj pri horších svetelných podmienkach, aby sa skenovalo. A nechali sme trh, aby nám navrhol, ako tie naše požiadavky splní. To znamená ten tradičný prístup, kde do posledného atómu našpecifikujete, aký laptop, auto, nábytok, chladničku chcete a trh už len súťaží o cenu, my sme otočili naopak. Dobrý príklad je výdrž batérie. Že my sme vedeli, že chceme, aby bolo skenovacie zariadenie v pohotovosti istý čas. Teraz tradičný prístup slovenský by bol, že tak zadefinujeme, koľko miliamperov má mať batéria. Ale viete, že to má veľkú nevýhodu. Pretože zariadenie, ktoré môže mať síce menej miliamperov, ale zároveň vie byť efektívnejšie na spotrebu. To znamená, aj zariadenie s slabšou baterkou vie vydržať podobne dlho. Tu je dobrý príklad, že my sme nepovedali trhu, koľko miliamperov má byť ich baterka. My sme povedali, aký je náš cieľ. Nepamätám si presne, ale povedzme, že 12 hodín musí byť prevádzke a vy povedzte, ako ten cieľ dosiahnete. A zrazu vznikla sloboda v riešeniach a jedna firma nám mohla povedať, že moja batéria vydrží 20 hodín. Druhá firma nám mohla povedať, že moje zariadenie je napojené na auto, to znamená vydrží, kým ide auto. Ďalšia firma nám mohla povedať, že dobre, že naša batéria vydrží síce iba 7 hodín, ale máme tak jednoducho vyriešený proces výmeny batérie, že my vám dodáme 2 batérie s každým zariadením a vy spravíte iba cvak a máte znovu ďalších 7 hodín. Tým sme rozšírili trh, tým sme umožnili trhu, aby súťažil aj v riešeniach, nielen v cene, a na tom je viac menej založené BVA. Možno by sa nejaký kontrolór opýtal, sú kritériá na vyhodnotenie takýchto ponúk objektívne? Nie sú. Celá tá metóda, Best Value Approach metóda, ktorú vymyslel Dean Kashiwagi mimochodom v Amerike pred desiatkami rokov a používa sa opäť v tej vyspelej Európe už veľmi dlho, ale aj v Čechách je už dosť uchytená. Ak sa nemýlim, tak tam už aj rekonštrukciu tratí na rýchlosť 160 a 200 km za hodinu vlakových tratí robili cez BVA metódu. Nie, tam je priznané, že je tam nejaký subjektívny prvok. Tým, že nezadefinujete predmet zákazky do posledného atómu, tým, že vy si stanovíte iba cieľ 12 hodín prevádzky a tým pádom vedia rôzne riešenia si konkurovať, tak tam istý subjektívny prvok je. BVA metóda ale poskytuje mechanizmy na to, aby to nebolo úplne ľubovoľné. V prvom rade BVA nie je súťaž sľubov, ale súťaž záväzkov. To znamená, že ak firma povie, že má batéria vydrží 12 hodín, to nie je len, že to povedala, ale to, koľko povieš, toľko bude aj v zmluve. Takže si daj bacha. Zároveň, každú takúto informáciu musí pri BVA firma podložiť tzv. Dominantnými informáciami. Aby ste si to vedeli predstaviť, je, že ja vám sľubujem, že moje zariadenie vydrží 14 hodín. Z tohto pokojne spravte záväzok, za ktorý zodpovedám a platím aj pokutu, ak to nedodržím. Čiže už to nie je súťaž sľubov, už je to súťaž záväzkov. Ale ono to nemá byť ani súťaž záväzkov. Keď sa zamyslíte nad tým, ani to nie je ideálne. Pretože máte veľa firiem, ktoré sa aj zaviažú na čokoľvek. Nielen čo vám sľúbia čokoľvek, ktoré sa zaviažú na čokoľvek. Preto prichádza na rad ešte taká dominantná informácia. Oni by vám vedeli povedať, a viem sa na to zaviazať preto, lebo keď si to overíte v tom a v tom meste, tak všade to dodávam a vydrží to 14 hodín. A my si to vieme v poslednom kroku overiť a tým pádom je ten záväzok akoby spečatený. My vieme, že nielen, že nám sľúbil, ale že sa aj zaviazal. A nielen, že sa zaviazal, ale že aj preukázal, že on to inde vie dodávať. Tak na tom plus minus a veľmi zjednodušene je založené BVA. Ja som sa s touto metodou prvýkrát stretla pred rokom, keď som o nej počula. Odtedy ma fascinuje a iba ste mi to práve potvrdili. Aj to veľmi podporuje kritické myslenie vo vyhodnocovaní týchto ponúk, takže za mňa je to výborná záležitosť. Máte prosím vás nejaký odkaz na záver? V prvom rade náš fakt je fakt ťažký a často počúvame o tom, že tie naše VOčka sú buď zlé, alebo neskoro, alebo aj. Nenechajte sa tým úplne znechutiť. Robíte si svoju prácu lepšie, ako si myslíte. Môžem k tomu povedať aj príbeh. My sme na magistráte takisto, viete, ako to asi funguje, že nikto nespraví hodinový meeting o tom, ako dobre niečo dopadlo. Hej, hodinové meetingy sú vždy o tom, že sa niečo pokazilo. A teraz, keď už som mal také dosť ťažké obdobie a všetky moje dni boli zložené z meetingov, kedy niečo nefunguje, tak som sa sám začal zamýšľať nad tým, že my možno obstarávame úplne zle
A nikdy obstarávač ako keby nemá šancu alebo nemá možno ani motiváciu zistiť, že my všetci obstaráme niečo, potom to hodíme gestorovi a keďže tu na stole stojí vysoká kopa ďalších zákaziek, tak sa vrhneme na ďalšiu. Čiže my obstarávame, ale často nemáme čas ani len zistiť ako. A keďže potom sú naše dni spojené s tými problémami, lebo nikto nespraví hodinový meeting o tom, že dačo dobre dopadlo, tak som si istý čas myslel, že my, čo keď všetko, čo obstarávame zle. Tak sme si spravili taký datový prieskum na magistráte. Nechali sme si našimi vecnými gestormi ohodnotiť firmy, ktoré sme pre nich obstarali za predchádzajúce roky. Na škále od 1 do 10 mohli povedať, akí boli spokojní s tou firmou, pričom 10 bola maximálna spokojnosť. Tak si tipnite, aká bola priemerná spokojnosť. 8,5. Bola 8,2 a my sme sa báli, že zistíme, že to bude 5 alebo 3, že fakt to robíme zle. A to je vlastne aj ten môj odkaz, že pravdepodobne si robíte prácu lepšie, jak si sami myslíte. My sme boli veľmi príjemne prekvapení, keď sme zistili, že oni sú spokojní. Ale to nastavenie a možno aj taká troška naša slovenská natúra, že my sa nechválime za dobre, my sa vieme len tak zbičovať za to zle, spôsobuje, že si často myslíme, že robíme úplne zle našu prácu, pričom opak môže byť pravdou. To bol záver nášho rozprávania s pánom Michalom Garajom. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Vám, milí poslucháči, ďakujem za pozornosť. Pekný deň želá Petra Šupáková. Ďakujem aj ja. Podcast Úvo. Podcast o tom, čo sa deje vo svete verejného obstarávania. Podcast je realizovaný v rámci implementácie plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky, investícia číslo 3, profesionalizácia vo verejnom obstarávaní.